Dobrý deň, milí LEGO priatelia. Je tu Lukáš a vítam vás opäť v mojom meste. V tomto videu som urobil niekoľko zaujímavých pokrokov v rôznych oblastiach, od novej zelene okolo múzea, cez rozsiahle stavebné práce na hlavnej ulici, až po takmer dokončený rozšírený set Tudor Corner. A pozrieme sa taktiež na stredoveké námestie. Je toho veľa, tak sa poďme pozrieť bližšie na to, ako mesto ožíva. Ako vždy, začneme pri múzeu. Malá záhrada, ktorú som vám ukazoval v minulom videu, teraz obsahuje krásny strom a musím povedať, toto skryté zákutie v srdci mesta úplne zbožňujem. Na opačnej strane múzea sa formuje druhá záhrada. Nájdete tu zmes eukalyptových stromov a niekoľko kvetov, ktoré doplňajú dekoračné lampy umiestnené po obvode. Teraz sa presuňme na druhú stranu ulice. Ako môžete vidieť, hlavná ulica prechádza veľkou prestavbou a pomaly začína naberať svoju finálnu podobu. Poďme sa bližšie pozrieť na jednotlivé budovy a čo ponúkajú. Začneme sprava. Prvé 3 obchodné priestory sú prerobené z oficiálnych LEGO setov Holiday Main Street a nachádzajú sa tu rôzne obchody. Jeden s hudobnými nástrojmi, ďalší s hračkami a jeden priestor je zatiaľ prázdny. Takže ak by mal niekto záujem si ho prenajať, pokojne sa mi ozvite. Hneď vedľa, vtlačený medzi 2 obchody sa nachádza malý kiosk. Posledný obchod na tejto strane hlavnej ulice bude venovaný čarodejníckym suvenírom. Zatiaľ som stihol postaviť len časť prízemia, ale horné poschodie pribude neskôr. To isté platí aj pre kiosk. Plánom je, aby všetky budovy na hlavnej ulici mali len 2 poschodia. Oproti hlavnej ulici sa nachádza najväčšia budova, ktorá je momentálne vo výstavbe. Úplne nový obchodný dom, vytvorený výhradne pre obyvateľov LEGO mesta. Táto budova bude mať tiež 2 poschodia, no prízemie bude výrazne vyššie než pri ostatných budovách. Už teraz si môžete urobiť predstavu o jej finálnej výške vďaka takmer dokončeným dekoračným stĺpom vpredu. Teraz sa pozrieme bližšie na Tudor Corner set a čo je na ňom nové. Na prvý pohľad sa môže zdať, že fasáda je takmer hotová, ale nenechajte sa zmiasť. Stále je potrebné doladiť pár detailov a strecha si určite ešte vyžaduje úpravy. Interiéru som sa zatiaľ veľmi nevenoval, pretože preferujem najprv dokončiť exteriér a až potom sa pustiť dovnútra. O tomto vysunutom úseku fasády si stále nie som istý, či ho tam ponechám. Možno ho zatiaľ nechám tak a uvidím, ako to bude pôsobiť, keď bude zvyšok budovy hotový. Z pohľadu na hlavné námestie pôsobí najnovšia fasáda čistejšie a uhladenejšie než v predchádzajúcom videu a plánujem zachovať výšku na 4 poschodia. Budova, ktorá je pripojená k Tudorovskému rohu, tiež začína nadobúdať svoj tvar. Z pôvodnej sady som sa snažil využiť čo najviac kociek a aj preto má prízemie bledomodrú farbu. Prekvapivo to vytvára pekný kontrast k tlmeným odtieňom okolitých stavieb. Ešte stále zvažujem, či túto budovu postaviť na 3 alebo 4 poschodia. Čo si myslíte vy? Dúfam, že do ďalšej aktualizácie mesta bude táto časť úplne dokončená a budem vám môcť ukázať všetky detaily zblízka. Nakoniec sa presuňme na stredoveké námestie, ktoré je už takmer dokončené. Budova na pravej strane podľa môjho názoru vyzerá fantasticky. Tá na ľavej strane ešte potrebuje trocha práce, najmä strecha. Po vzhľadnutí posledného videa som si uvedomil, že sa mi viac páčila pôvodná verzia strechy. Tá súčasná nepôsobí úplne proporčne vzhľadom na zvyšok stavby. Z boku som pridal okno a úzku uličku medzi námestím a rozšírenou galériou. Prízemie v zadnej časti teraz ponúka niekoľko roztomilých obchodíkov s miestnymi pochúťkami. A nakoniec tu máme pohľad na rozšírenú časť umeleckej galérie. Som veľmi spokojný s tým, ako to dopadlo. Strecha je hotová a nechýba ani terasa, kde si minifigúrky môžu vychutnávať drink s výhľadom na hlavné námestie. A to je všetko k dnešnej aktualizácii. Budem veľmi rád, ak sa v komentároch podelíte o svoj názor, čo si myslíte o najnovších zmenách a čo by ste pridali alebo upravili. Ak sa chystáte kúpiť nový LEGO set alebo si niečo objednať cez Pick a Break, použite prosím moje affiliate odkazy.
Je to skvelý spôsob, ako podporiť tento kanál a pomôcť mestu ďalej rásť. Ďakujem. Ako vždy, ďakujem za vašu podporu a že ste sa dívali až do konca. Dovidenia na budúce a hlavne príjemné stavanie.